Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na YouTube kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na novinky z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. V sobotu sa konala v Žiline avizovaná kocka pravdy. Ľudia tak boli priamo na ulici konfrontovaní s následkami svojich činov a dozvedeli sa, ako môžu to utrpenie, ktoré páchajú, zastaviť. Pripravuje sa nová kniha o mliečnom priemysle s názvom Kravín na konci pekla. Autorka knihy Zuzana Andielová sa nechávala zamestnávať v rôznych kravínoch Českej republiky a v knihe popisuje, čo tam videla a čo zažila. Vznik knihy môžete podporiť, prípadne si ju hneď predobjednať, odkaz bude v popisku. Na obrazovky prichádza nový dokument s názvom Slay. Ten odhaľuje módny priemysel pre jeho greenwashing a zaobchádzanie so zvieratami. Skúma obchod so zvieracou kožou v rôznych častiach sveta, v koželužniach, kožušinových farmách, výrobni vlny a pri spracovateľoch kože. Autorka dokumentu povedala, keby mi niekto povedal, čo by len polovicu toho, čo som objavila pri tomto filme, neverila by som mu. Len kvôli móde sa zabije ročne 2,5 miliardy zvierat. Cieľom je dostať dokument Slay k čo najväčšiemu počtu ľudí, aby sa tento priemysel už navždy ukončil. A máme tu novú štúdiu. Vegánska strava sa môže použiť pri liečbe nadváhy a cukrovky druhého typu. Žiadne prekvapenie, už viaceré štúdie, ale aj prax ukazujú, že na liečbu cukrovky je vegánska strava veľmi vhodná. Táto štúdia ukazuje hlavnú výhodu vegánskej stravy v úprave váhy. Ľudia s cukrovkou vo veľkej časti prípadov trpia nadváhou a práve vegánska strava je zo všetkých najvhodnejšia, čo sa týka chudnutia a zlepšenia hladiny cukru v krvi. A v tejto téme trocha nadviažeme, pretože prichádzajú dobré správy. Pre karnizmus. Veľa organizácií vrátane vegánskych upozorňuje na environmentálnu záťaž mesa a mlieka na planétu. Zdôrazňuje sa hlavne produkcia skleníkových plynov. Z toho dôvodu vidíme žiadosti na obmedzenie spotreby mesa. Karnizmus teda prichádza s riešením. V 14 krajinách bol úspešne odskúšaný doplnok stravy pre kravy, ktorý zníži produkciu metánu o 30%. Jeden z najväčších mliekarenských gigantov na svete, Arla, chce zaviesť tento doplnok na celom svete. A to nie je všetko, pretože nezaháľa ani mesový priemysel. Ten prichádza s ďalším riešením, čo sú metánové masky pre kravy. Ľudia sa často mylne domnievajú, že kravy metán do atmosféry ľudovo povedané naprdia. To nie je pravda, až 95% metánu odchádza z ich úst a nozdier. A tu prichádzajú metánové masky, ktoré dokážu znížiť emisie až o 50%, keď premenia metán na vodu a oxid uhličitý. Karnizmus tento vynález oslavuje a dokonca tento nápad vyhral cenu 50 000 libier. Nadšenie neskrýva ani princ Charles, ktorý nápadu udelil kráľovskú pečať. Tu by som teda povedal, že organizácie, ktoré mali za cieľ znížiť spotrebu mesa o 50% a viac kvôli klíme, môžu spokojne oslavovať, pretože prestať jesť meso a mlieko už nie je nutné. A toto je dôvod, prečo si veľa vegánov a vegánskych organizácií pod sebou píli konár. Každý mesiac prichádzajú stále nové objavy o liečbe rakoviny, o liečbe cukrovky a iných chorôb. Keď dáte karnizmu problém, vie ho vyriešiť. Všimnite si, keď vegán diskutuje s karnistom, pri klíme a zdraví karnizmus nemá problém diskutovať. Tam nenastáva diskomfort. Spomeňte ale súcit k zvieratám a že ich zabíjanie je nemorálne a okamžite ste agresívny extrémista, ktorý útočí. Pri súcite k zvieratám diskusia končí. Karnizmus sa v panike chytá slov ako animal welfare, ale aj tam stále cíti, že to nie je v poriadku. Environmentálne organizácie, ktoré sa snažia o ochranu klímy, robia dobrú vec a ich snahu je potrebné oceniť. Vegánske organizácie by sa ale mali zamerať na to, o čom je vegánstvo, a to je ochrana zvierat. Pokiaľ bude ich nosná téma klimatická zmena, zdravie a animal welfare, tak budú s karnizmom viac menej na rovnakej vlne a nič sa nezmení. Karnizmus dokáže riešiť emisie, dokáže riešiť zdravie. Etika je však v priamom kontraste s ideológiou karnizmu a tam žiadne tabletky ani masky nepomôžu. Už sme si hovorili o produktoch, na ktoré by si vegáni mali dávať pozor, pretože nemusia byť vegánske. Istú kontroverziu prináša aj taký obyčajný cukor. Často sa totiž používa pri jeho bielení kostné uhlie z kostí kráv. Na Slovensku sa mi však nepodarilo nájsť takýto cukor a preto by mal byť bežne dostupný cukor v obchodoch vegánsky. Na čo si je ale potrebné dať pozor? Väčšinou je nevegánsky cukor trstinový, pokiaľ je rafinovaný. U nás ho zoženiete prakticky vždy hnedý, nerafinovaný, takže je v poriadku. Na čo si je ale potrebné dať aj u nás pozor, a kde nájdete nevegánsky cukor, tak to je v tzv. Zdravých výživách, kde majú cukor zo zahraničia.
Tam vám nepomôže ani keď bude hnedý, pretože sa jedná často o biely cukor, ktorý je sfarbený melasou. Aký je teda záver? Cukor z cukrovej repy je vegánsky, trstinový nerafinovaný cukor taktiež. Trstinový rafinovaný už môže byť problém. Tak či onak, cukor by ste nemali konzumovať zo zdravotného hľadiska prakticky vôbec. Keď už chcete sladidlo, tak najlepšie je použiť ovocie, prípadne ďatlovú pastu a ďatlový sirup. Známy komik Kevin Hart propaguje rastlinné meso Beyond Meat, dokonca je ambasádorom tejto značky a už v roku 2019 povedal svojim 74 miliónom sledovateľom na Instagrame, že posúva svoju zdravú výživu o stupeň vyššie. Tak ako minule spomínaný Shaquille O'Neal, to teda robí kvôli zdraviu a aj kvôli klíme. V novej reklame Kevin Hart ukazuje, že je dôležité udržiavať tradície, ako je grilovanie mesa. To sa dá robiť ale aj s rastlinným mesom od značky Beyond Meat. Táto reklama má klimatické posolstvo s názvom Urobte zmeny, ktoré sú pre planétu lepšie. 60 aktivistov z celej Európy v organizácii Greenpeace blokuje megaloď prichádzajúcu do Holandska so 60 miliónmi kíl soje z Brazílie a požadujú nový silný zákon Európskej únie proti odlesňovaniu. Holandsko je vstupnou bránou do Európy pre dovoz produktov ako je palmový olej, mäso a soja na krmenie zvierat. Medzi aktivistami má zastúpenie aj Česká republika. Tu je zaujímavé, že Greenpeace neupozorňuje na utrpenie zvierat, ale na utrpenie ľudí. Čo dáva logiku, keďže sú karnisti. Domorodý obyvateľ Brazílie a vodca ľudovej rady hovorí: výroba krmiva pre vaše priemyselné zvieratá a dovážané hovädzie mäso by už nemalo znamenať naše utrpenie. Greenpeace teda požaduje zákon, ktorý by chránil lesy, chcú zastaviť produkty, ktoré ohrozujú prírodu a chcú, aby boli chránené ľudské práva. Ministri životného prostredia Európskej únie sa majú stretnúť 28. júna a diskutovať o zákone o zastavení odlesňovania. To by ale museli zastaviť zabíjanie zvierat a to sa samozrejme nestane. Skôr budú závery typu dajme dotácie pre rodinné farmy, lokálne mäso, výsadbu stromov a podobne. Známy aktivista Joey Carbstrong spravil vyšetrovanie na malom rodinnom bytúnku. Podpora rodinných podnikov ako je tento bytúnok je snom karnizmu a animal welfare. Na bytúnok boli nainštalované skryté kamery. Čo sa tam dialo, vám nebudem opisovať, ani vám nebudem ukazovať zábery. Pokiaľ na to máte žalúdok, tak si to môžete pozrieť v popisku. Joey Carbstrong teda šiel konfrontovať majiteľov bytúnku bez toho, aby vedeli, že videl realitu zo skrytých kamier, ktorá sa u nich deje. To, že majiteľka od prvého slova absolútne vo všetkom klamala, Joeyho vôbec neprekvapilo. Majiteľka hovorí, ako sa ku každému zvieraťu správajú s rešpektom, že žiadne zviera nevidí, ako zabíjajú iné zviera a so žiadnym zvieraťom sa tam zle nezaobchádza. Tieto klamstva Joeyho neprekvapili a bol na ne pripravený. Dostala ho však situácia, keď okolo neho viedli prasa, ktorému šli podrezať hrdlo. Vtedy majiteľka na Joeyho naliehala, aby ho nevyplašil, aby sa k nemu nepribližoval, aby sa prasa nezľaklo. Toto je absolútna drzosť, keď majiteľka bytúnku povie ochrancovi zvierat, aby nevystrašil prasa, ktorému ide jej násilnický syn, ktorý má zrejme psychické problémy vzhľadom na to, ako sa správa k zvieratám, podrezať hrdlo. Rodinné bytúnky, rodinné farmy, lokálne produkty, všetko sú to továrne na smrť, tak ako každé iné. Pojem humánne zabíjanie bolo vymyslené, aby sa vrah cítil komfortnejšie, keď zabíja zviera a zákazník, aby sa cítil psychicky v poriadku, keď si kupuje mäso. Hviezda filmu Babe, James Cromwell, protestuje proti špeciálnemu príplatku za vegánske mlieko. Už sme si v minulosti preberali kauzu Starbucks. Starbucks si účtovala špeciálny príplatok za rastlinné mlieko. Pri protestoch ľudí proti príplatku dali vyhlásenie, že oni žiadne špeciálne príplatky rušiť nebudú. Nasledovalo obvinenie Starbucksu z rasizmu a po veľkej vlne odporu verejnosti zrazu za 2 týždne otočili o 180 stupňov. Starbucks dal vyhlásenie, že v Británii a Európe rušia špeciálne príplatky za rastlinné mlieko. Ako argument použili to, že chcú svojich zákazníkov naučiť správať sa ekologicky a chcú ich viesť k udržateľnosti. Rasizmus, udržateľnosť a ekológia ale neplatí v Amerike a tu nastupuje znova vlna odporu verejnosti. James Cromwell sa prilepil lepidlom na pult v Starbuckse na Manhattane. Na sebe mal tričko Free the Animals. Herec pritom kričal fakty o príspevku mliekarenského priemyslu k vykorisťovaniu zvierat a klimatickej katastrofe. Sám herec sa stal vegánom pri nakrúcaní filmu Babe, kde si uvedomil, že prasa je živé inteligentné zviera, ktoré by ľudia nemali jesť.
A zas a znova tu máme diskusiu o dani z mesa. 60% mladých ľudí v USA podporuje zavedenie dane z mesa. Tu ľudia zas a znova nerozumejú tomu, že problémom nie sú dane, ale dotácie. V niektorých sektoroch mesového priemyslu je až 90% ich príjmov cez dotácie z vašich peňazí. Pokiaľ by sa zaviedla daň z mesa, tak o rovnakú hodnotu by sa mesovému priemyslu zdvihli dotácie, ktoré by im vykryli stratu. Tu za 70% mladých ľudí podporuje zavedenie dotácií na rastlinné produkty, ktoré by prevýšili mesové dotácie. Dotácie sú vo všeobecnosti cesta do pekla. Aj napríklad pojem potravinová sebestačnosť je v preklade len zvyšovanie dotácií. Nič viac, nič menej. Aby správy neboli dlhé, tak ešte dva krátke prieskumy. Zákazníkov odrádza označenie produktu logom vegán. Štúdia sa zamerala na produkty, ktoré boli vždy vegánske, ale firmy na ne kvôli trendu dali označenie vegán a ľudia ich prestali kupovať kvôli tomu, že podľa nich sú vegánske produkty bez chuti. Karnisti majú v sebe zakorenené, že pokiaľ má mať jedlo chuť, tak musí obsahovať mäso, mlieko, vajcia alebo med. Autori štúdie teda odporúčajú firmám, aby si rozmysleli, či budú označovať svoje produkty vegánskym logom, aj keď sú vegánske. Podľa autorov štúdie, vegánskym logom vraj navyše zavádzajú spotrebiteľov, ktorí si potom myslia, že si kupujú niečo zdravšie, pokiaľ je to vegánske. Druhý prieskum sa ukázal, že keby sa pri jedle v reštauráciách uvádzala uhlíková stopa jedla, ľudia by siahali radšej po rastlinnej strave. Ja si myslím, že keby sa v menu uvádzali fotky z bitúnku, tak by nie radšej, ale určite siahli po rastlinnej strave. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Keďže sa vonku oteplilo, prečo si neukázať recept na vegánsku zmrzlinu? Rozmixovaný zmrznutý banán s ovocím alebo kakaom je známa vegánska klasika a preto pre zmenu si môžete pozrieť iný typ zmrzliny na YouTube kanáli Live with Annie. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe a pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. May all beings be free from slavery. May every cage be